Som prasiatko Kaba. Toto je môj braček Jožko. A matka Gertruda. A toto je môj foter Trevor. Prasiatko Kaba. Blbe auto. Dnes sa Trevor rozhodol, že svoju rodinu poriadne vytrolí. Ha! A teraz vám ukradnem strechu. Drž sa od niečo najďalej! Bože môj, ty si taký idiot! Nechápem, na teba sa vedem, môže behať po planéte! A ideme freestyle! Čo tady vám zavrieť? Vaše názory ma nezaujímajú. Okamžite daj tú strechu naspäť! Ten prank som videl u Datla na kanáli. On je naj... A takto si naša milá rodinka pekne cestuje, keď tu zrazu... Bože, Bože môj, ja som si našla rodačí! Čo je to za divný motor? No, vyzerá to ako vrtula. Boha, že ty si zase kupoval auto u toho cigáňa Deža? Ten idiot mi dal vrtulu na miesto motoru! Niekto ide. Toto je Dežo. Kvalita jeho služieb je hodná kvalite AliExpressových produktov. Hej. Pane Bože. Prečo máš na miesto motora vrtuľu? Čo sa tváriš? Ty si to naposledy opravoval. Čuže? Hehehe, ale to ste si ma zmýlili asi. Nevyhrápeš! Serte na to a ty nám láskavo oprav to auto! Dobre, počkejte tu, ale nech vám ani nenapadne dotknúť sa tohto auta. Zrieme! Deti, dúfam, že ste ho dobre zviazali tou páskou. Ostaň tam! Trápko! Dežo trpko zaplatil za svoje skutky. Aha, ponúkajú aj lentilky. To nie sú lentilky, ale nejaké tlačidlá. Na čo slúži tento? Čo je to sakra za šrot? Dobre, skúsim to znova. Dostaňte modrý zamier! Teraz skús tlačiť henten modrý! To ti púšťa tvoje obľúbené pesničky. 10.4.98. To je super! Narodil sa... A to som jasný, ale ja Gertruda, ďakujem, že si to vypla, lebo by mi asi... Ešte, že som to rýchlo vypla, tvoj otec je veľký idiot, to si zapamätaj. To je pravda! Asi začína pršať, ale som slepá ako krtko. Myslím, že som dostal hnačku, pomoc! Do prdele, ktorým tlačítkom aktivujem záchod? Ono sa rýchla spolu oči! No, to tekuté hovno je všade, ktorým tlačítkom sa to dá sakra umyť? Fuj, čo to sakra? Nastáva chvíľka trápneho ticha. Si sa dosral a teraz si aj ošťatý! Čo je to za auto? Boha, ďalšie auto s vrtulou, skúsim toto tlačidlo. Čo sa vie? Alternatívny koniec. Nezdá sa vám na našom aute niečo divné? Ty si stlačil nejaké tlačítko, ktoré premenilo naše auto na staré. Asi hej, ale najlepšie je, že cez volant púšťa pesničky. 10.4. Nechápem, ale sa vám na tom, že sa vám radšej dlho skôr.